Dnes si človek príde na to, že chcem byť výtvarník, umelec, prídem do nejakého obchodu, kúpim si farby, kúpim si ich v tube alebo tak. Myslím si, že aj to je dôležité si uvedomiť, že v čase Leonarda da Vinciho už len samotná príprava materiálu bola veľmi náročný proces. Experimentoval Leonardo aj s týmito vecami. Posledná večera je namalovaná na stene, ale nedá sa o nej povedať, že je to typická freska. Freska rozhodne nie, pretože freska sa robí postupne po blokoch menších, možno pol metra krát pol metra, ktoré zvládne ten výtvarník urobiť v jeden deň do mokrej omietky, ktorú si nahodí a do toho zapúšťa farby. Tie farby v tej omietke mokrej stvrdnú, vyschnú a sú zakliaté v tej omietke. Leonardo maloval na suchú omietku, takže tomu sa hovorí sekofresko. A vlastne si dal urobiť, lebo určite to on nerobil, ale sa spolahol na odborníkov, ktorí nahodili tú stenu a urobili veľmi hladkú omietku, takzvaný intonako.